priatelia, vítam vás u nového videa. Po dlhej dobe som sa znova vrátil. Pokiaľ si aj hovoríte, že prečo som dal takú dlhú pauzu, menšiu, tak to bolo vlastne všetko kvôli tomu, lebo ja som vám to natáčal, lenže som si nerobil svoje povinnosti a nedostal som niečo, že zákaz alebo tak. Ale jednoducho som si o to na chvíľu musela dať pauzu a dorobiť si všetko. Veď prišiel aj ten koniec školského roka, učiť som sa musela blbosti. No ale po dlhej dobe som tu spátky, takže sa môžete tešiť na toto leto videa. Budú vychádzať. OK, tak ja by som dneska dal asi tieto rankedy Battle Royale. Dáme ready. A zatím samozrejme nezabudnite dať like a odber. Moc mi tým pomôžete. Chcem sa vám poďakovať, bo chceme 10 odberateľov. Takže chcem sa vám veľmi poďakovať. Ešte jeden odber a budeme to tam mať. Takže, čo máme dneska v shope? Máme tento ofenzívny, OK, celé sme to stihli. Teraz, keď sa tak zamyslím, ja som nenatáčal asi tak, čo viem, mesiac minimálne. Ale, čo viem, tak minimálne mesiac som nenatáčal. A ľudia, nemyslíte si, nechal som to season minimálne celý jeden mesiac som neodohral, takže bez pasu vám klamem. Krivý. Ja. Máme to. Vidíš, si mi trocha aj zlepšil. Padneme semka. Čo dáme za dolku. Ale si myslím, že teraz som ten mesiac úplne, že neviem. Ja som hral na start jednu za deň alebo za týždeň. Takže viem, ako kde čo je. Toto videa budú mať aj lepší obraz, lebo som si kúpil vlastne monitor. To som si na tento týždeň. Stáme dosť peniazí, tak očakávam od toho monitoru aj to, že tam bude lepšia kvalita obrazovky. Ale to bolo každý stále lepšie obrazovky. Prejde zo starého monitoru na nový. Tady si zobereme drobku. Tady je skokom. Ja som skreslen. Pani dať tým pokojom. Počkej, dej ten pokoj. Jaj, tu vodu.
Petra. Kokos. Okej, tak taki advent som nečakal. Je vidno, že to trochu horší. No, to som našiel tam hore, prehľadie zbranie. Ach jej. Prečo zrovna ten hráč mi dá nevidieť? Nechod si ničia to angelidička ľudka. Treba mať posoliť môj 500 baxov. No a potom ešte tu ďalší. Čo? Skúsim tímovať si typom. Tam padneme teraz. Okej, Pojďme zkusit ho na toho blokového. Ale já to nechcem. Troška jsem se šutla, tak. Ale napište mi do komentáru, že toto. Napište mi tam do komentáru, či máte radšej broku, aerko alebo snipu. Pokiaľ moc kričím, tak ja sa prepáčujem, ale ja mám troška ten blbé, lebo ja mám potom cez sluchátka. Ja aj brok. Zákaz sluchátka. Počujem si dole sluchátka a slabo počujem okolo. Čaká. Nah, ayo bro. Ale po mne táto si najhoršia minula bola. Urobím sem takú. Ďalšieku. A bolíte. Ja. Ekspedisi yang Yameno. Yameno. Iku Tokyo. Ikasala Nichio. Meno. Ya. Ya. Lazy. Ya. Tak kривý. Takto. Kривý. Okay, nejde.
Dáme senku, toto dáme. Počkej, metku. Dáme si troška medru. Ondra mi teraz čekaj diecko. Ja. To ne? Je od... Yes! Ja som trafil niekoho. Yes, zostav. Yes, bro. GG, Alkane. Myslí na kurva. Myslíš si, môžeš si kúpiť rovný skin, ako by to budeš rád, ale že vôbec na to zabudni. Kurňa. Taká šladúka. Už mal vedieť, že tam je tretí. Čo dáme teda? Čo dáme? Čeknem nejakú mapu, čo som ešte nehral. Dajme... Čo je toto? To som ešte nehral. Toto pardon. Ale pokiaľ ste za tým Xbox, dajte like, a pokiaľ za tým PlayStation, tak dajte odber. A som zvedavý, že koľký fandia Xboxu a koľký fandia Playku. Lebo ja sám za seba som za Playko. To znamená, že som ja zahránila a môžete si skúsiť pýtať do komentáru, že koľký mám. Aj to asi vedieť zjera. Asi nic nevidela. Jo, a takto. Ale sluchátka je nevýhoda taká, že tie zvuky sa prenášajú na ľavú a pravú stranu a to je pre mňa tá nevýhoda. Takže napríklad ja takto počujem, všetko počujem dobre, totálne a zrazu prídem a prepím sa mi to na nič na ľavú stranu, lebo mám to počuť spojené a prepím sa mi to na ľavú stranu a potom som toho nehral. Ale to nie je toto hral môj brat Franklin. Nie je to. Testo. Som nic neviem. To nie nic častý. Dobre, sa mi hodne. Teraz ako mám vyjesť. Zahral som na Atari. Hop? To mi nedá.
Right? On? Okay, not too much. Docela vnitro. Tak to už je lepšie. To sa tu deje. Ne, ja som to vyhodil. Nie som normálny. Ja si pamätám, túto mapu som hrával na podobným na Robloxe. Keď sa môžem vedieť tú čestku. Ja si prekopávaš. Yes, je to tam. Je to tam. Teď je rýb. Čo je? Rýb je. Som nečakal som, že to dopadne. Nie je to zrovna taká divná. Počkám, na to potom bude teleport. Aha. No ale ja. Ale docela krivý. Prečo to nestrieľalo? OK, dáme ready. Ja som sláča. A on to nestrieľa. Nečakal som, že to za náhodou to Slnečko. Docela blbý. A co to bylo? Bang! Ty mě tady začne, pojď, ty mě tady nevěruj. Ale jen tá zbraň, čo si ma predtým, tak si tam mohla dať lepší. Som na to povedal. Ja nemám. Nezdraj mi. Coco. Ver, comrades. Vamos. Where is you, bro? Come on. Come on. Ne, tak kašlem. Nenáhodou to být tak šmutky.
Že po chvíľke ma to rybotne. Malo byť, že po chvíľke ma to rybotne. No nič. Toto by dneska však zabolo všetko a zatiaľ